Tak čo, tu vpravo alebo tu vľavo? Nie, neboj sa, nie je pokazená. Len som do nej pridala práškovú chlorelu, pretože má vysoký obsah chlorofilu, podporuje tvorbu červených krviniek, je bohatá na vitamíny, na minerály. Ku tomu som si urobila domácu caciky omáčku a je to aj veľmi dobrý zdroj rastlinných bielkovín. Vieš, koľko percent má chlorela? Až 60. Pozri, ako dobre to vyzerá. Ktorá voľba by bola tvoja? Napíš mi do komentára, ale ja zjem obidve. A recept na tieto skvelé placky nájdeš v popise tohto videa.